Vítam vás pri ďalšom dieli série Matematika s Yetim. Venujeme sa mocninám. Aby sme dokázali odpovedať na nasledujúce úlohy, čiže na úlohy, koľko je minus 2 na tretiu a koľko je minus 2 to celé na tretiu, tak si musíme zopakovať najskôr prácu s zápornými a kladnými číslami. Pre jednoduchosť začneme celými číslami, a pretože mocnina je opakovaný súčin toho istého čísla, tak začneme súčinom. Máme nasledujúce možnosti. Násobíme kladné číslo kladným. Aký bude výsledok, aké bude znamienko výsledku. To viete už aj z prvého stupňa, keď si dám nejaký príklad. 5 krát 3 rovná sa 15. Tie znamienka plus sa nemusia písať. To by kľudne sme mohli to napísať plus 5. Plus 5 je to isté ako 5. Krát plus 3. No a keď píšeme dve znamienka po sebe, v našom prípade krát a plus, vtedy dávame to druhé znamienko do zátvorky. To je zvyk u nás a v našom okolí, ale keby ste si napríklad pozreli videa z USA, tak tam zistíte, že kľudne píšu dve znamienka po sebe bez zátvorky. 12 times negative 4. Well, once again, 12 times positive 4 would be 48, and we're in the circumstance where one of these two numbers right over here is negative, this one right over here. If exactly one of the two numbers is negative, then the product is going to be negative. We are in this circumstance right over here. We have one negative, so the product is negative. You can imagine this as repeatedly adding negative 4 12 times, and so you would get to negative 48. Výsledok je plus 15. Tento výsledok myslím, že nikoho neprekvapuje. Ale aby sme sa pripravili na to, čo nás čaká, tak si môžeme dohodnúť, že tieto príklady budeme robiť nasledovne. Znamienko plus bude znamenať, že mám peniaze. Znamienko minus, som dlžný. Môžem si to aj tu napísať, takže plus znamená mám. Mám peniaze. No a keď som už pri tom plus, tak to je tiež dohoda. Matematici sa dohodli, že takýto krížik bude znamenať plus. No a keby ste chodili na základnú školu v Izraeli, tam by ste zistili, že oni používajú miesto plus symbol len takýto, obrátené T. Dôvod, pravdepodobne im ten symbol plus pripomínal krížik. Takže plus bude označovať, že niečo mám, a minus bude označovať dlžobu. Tieto príklady sa dajú vysvetľovať rôznymi spôsobmi. Na číselnej osi môžeme využiť aj teplomer. Ja využijem systém mám a dlžoba. Plus bude znamenať, že mám peniaze, minus, že som dlžný. Takže tento príklad znamená, že mám 5 krát 3 eurá, 15 eur. Ideme na ďalšiu možnosť. Čo sa stane, keď budeme násobiť záporné číslo kladným číslom? Aký bude výsledok? Napríklad minus 6 krát 2. Keď použijeme tento systém dlžob a mám, tak môžem povedať, som dlžný 6 eur, pretože tu je mínus, dvom ľuďom. Dvom ľuďom som dlžný po 6 eur, takže výsledok bude dlžoba. Vždy je dobré si naskočiť znamienko a potom máš výsledok. Tento systém budeme používať dookola. Najskôr znamienko, potom výsledok. Takže viem, že budem dlžný. Koľko budem dlžný? 6 krát 2 je 12.
Takže výsledok násobenia záporného a kladného čísla je vždy číslo záporné. Ďalšia možnosť, plus krát minus. Takže môžem dať 6 krát, idú dve znamienka po sebe, matematici sa dohodli v našej oblasti aspoň teda, že vtedy dáme to druhé číslo do zátvorky. No a využívam stále toto. Mám tu minus 2, to je dlžoba. Dlžoba 2 eurá. Šiestim ľuďom som dlžný po 2 eurá. Ako som povedal, najskôr si učím znamienko. Šiestim ľuďom som dlžný 2 eurá. Nič len samé dlžoby, takže jasné, že celkový výsledok bude dlžoba, čiže minus. 6 krát 2 je 12. Takže najskôr si učíme to znamienko, no a potom násobíme tie čísla už bez znamienka. Takže plus krát minus je minus. Ešte máme poslednú možnosť, minus krát minus. Minus 3 krát, znamienka idú po sebe, takže použijem zátvorku. No a tu si musím pomôcť ďalším významom, znamienka minus, takže minus môže byť dlžoba a môžeme to aj chápať ako opak, alebo nie je pravda. Tak dáme ten druhý význam znamienka minus, nie je pravda, alebo opak. Nie je pravda. Opak. Tu použijeme ten význam nie je pravda alebo opak. Preto prvé znamienko minus. Takže najskôr to prečítame odtadialto. Trom ľuďom som dlžný 4 eurá. Keď som trom ľuďom dlžný po 4 eurá, tak budem dlžný. To by platilo, keby ten príklad bol iba takto. Vtedy by som si povedal, že výsledok je minus, pretože to je príklad tohto typu. Lenže ja tu mám ešte znamienko minus. Opak dlžoby je, že mám peniaze. Opak minusky je plusko, takže výsledok bude plus. A už to vynásobím, 3 krát 4 je 12. Takže minus krát minus je plus. No a to sú všetky 4 možnosti, ktoré môžu nastať pri násobení, čo sa týka znamienok. Trocha komplikovanejší bol iba ten posledný príklad, čo aj veľa ľuďom nejde do hlavy. Prečo je minus krát minus plus? Tak to ešte pre istotu zopakujem na inom príklade. Minus 4 krát, musíme dať zátvorku, dve znamienka po sebe, minus 5. Tak najskôr vypočítame túto časť. Štyrom ľuďom som dlžný peniaze. Najskôr si učíme znamienko výsledku. Znamienko tejto časti príkladu. Štyrom ľuďom som dlžný 5 eur, tak určite budem niečo dlžný. Ale tu mám ďalšiu minusku. Ako sme si povedali, minuska znamená opak. Nie je to pravda. Neexistujú štyria ľudia, ktorým by som bol niečo dlžný. Takže výsledok bude plus. 4 krát 5 je 20. No a to plusko väčšinou vynechávame, takže minus 4 krát minus 5 je 20. Ako si to zapamätať? Ľahké pravidlo je, rovnaké znamienka dávajú plus. Plus a plus sú rovnaké znamienka, tak dajú plus. Minus a minus sú rovnaké znamienka, tak dajú plus. Keď rovnaké znamienka dávajú plus, tak rôzne znamienka dávajú minus. Minus a plus sú rôzne znamienka, minus. Plus a minus, rôzne znamienka, minus. No a výhodu to má takú, že keď sa naučíte túto tabuľku, tak presne rovnaká tabuľka platí aj pre delenie. Takže môžeme napísať plus, deleno plus. To
zdôrazním, že ide o delenie, bude plus. Rovnaké znamienka dávajú plus. Takže aj minus deleno. Používam symbol lomitko, lebo delenie to je vlastne aj zlomok. Minus deleno minus je plus. Rôzne znamienka dávajú minus. Minus, tu použijem tento klasický symbol. Minus deleno plus. Rôzne znamienka dávajú minus. A plus deleno minus sa rovná minus. Rôzne znamienka dávajú minus. Aby toho nebolo málo, tak rovnaké pravidlá platia aj pre zátvorky. Pre zátvorky okolí jedného čísla. Napríklad, keď máme plus a v zátvorke je plus 5. Tak výsledok bude plus 5, čiže 5. Lebo plus a plus dáva plus. Môže byť plus, minus 5. Rôzne znamienka, tak znamienko bude minus. A ešte dve možnosti. Minus plus 5 je minus 5. A minus minus 5. Rovnaké znamienka nám dajú plus. Takže jednou ranou sme zabili 3 muchy. Napíšem ešte aj to. Plus, zátvorka plus, nám dá plus. Rovnaké znamienka teda dávajú plus. Minus, minus dáva plus. Plus, minus dáva minus. Minus, plus dáva minus. Opakujem, táto tabuľka platí pre súčin, čiže násobenie, podiel, čiže delenie a pre zátvorky. Neplatí to pre nič iné. Neplatí to pre obyčajné sčítanie, pre obyčajné odčítanie. Platí to pre súčin, podiel, zátvorky. Končím túto lekciu, prípravnú lekciu na prácu s mocninami. Takže tento druhý príklad by sme už mohli vypočítať. Máme tu minus 2, to celé na tretiu. Kladneme si dve otázky. Z čoho máme urobiť súčin a koľkokrát máme to číslo vynásobiť? To čo, to nám určuje tento základ mocniny. Takže je to minus 2. Minus 2. Krát minus 2, pretože dve znamienka idú po sebe, musí byť tam tá zátvorka, krát minus 2. Keby sme chceli tú zátvorku, môžeme dať aj tu. Nič sa tým nezmení. No a postupujeme tým pravidlom. Najskôr si určíme znamienko. Minus krát minus je plus. Plus krát minus je minus. No a až teraz si určíme číslo. 2 krát 2 je 4, krát 2 je 8. Tento druhý príklad si necháme na neskoršie, pretože si musíme niečo povedať o poradí počtových operácií.